Ide iba o to, že som sa snažil nejako rozvíjať tie veci, ktoré som sebe objavil. Čiže mal som rád beatbox, hudbu a idem si za tým. Počkaj, počúvaj, čo hovorím. Ruku ti dám za chvíľku. Jau. Týmto chcem povedať to, že veľa ľudí ťa možno bude odrázať od toho, že keď budeš robiť niečo, čo ťa baví, ale najlepšie je na tom to, že keď sa zatneš a pôjdeš si za svojím snom, tak potom môžeš z toho svojho úspechu zoberať ovocie a to je ten najlepší pocit, keď môžeš robiť v živote, čo ťa baví a ťa to vlastne aj živí. Dúfam, že viete, o čom hovorím, pretože ja by som chcel, aby ste, dajme tomu, keď má niekto talent na školu, tak nech si robí školu, keď má rád hudbu, nech robí hudbu, keď má rád šport, nech robí šport. Ide iba o to, aby si robil to, čo ťa baví a bol v tom najlepší. Takýto je odkaz mojich koncertov. Pretože ja na sebe makám, som na to hrdý, budem si za tým stáť a chcem ísť príkladom pre decka. Nenávidím alkohol, nenávidím drogy a všetky tieto veci. A tento odkaz budem šíriť naďalej. Your mother only knew. If your mother only knew. Toto if your mother only knew vyzerá úplne jednoducho, ale fór je v tom, že toto jednoduché if your mother only knew, teraz tomu pridám takéto bicie. A bude to vyzerať, ako keby som to nerobil ja, ale zároveň budem spievať a aj robiť bicie. A vyzerá to asi takto. If your mother only knew. Musel som to trošku odľahčiť, lebo som strašne vážny a cítim sa potom jak kanár. Ale vyzerá to asi takto. Práve preto to som výnimočný a práve preto to si myslím, že sa mi darí, pretože dokážem takéto veci. Niekto s tým nemusí súhlasiť, ale fakty sú fakty. Fakty sú práve teraz, ak stojím tu a dám. If your mother pope, no. If your mother pope, no. If your mother pope, no. Policajná akadémia, každý má cieľ, každý má sen. On nepríde za tebou, ty musíš si ísť preň. Každý má na to, dám ruku na to. Je to iba v hlave, tieto veci dávno viem. Pozri sa okolo seba a začni vnímať. Je to jednoduché, iba začni snívať. Na správnom mieste, pravý čas, nič není nemožné. Je to tak. Ako povedal Mohamed Ali, nemože není, tvoje sny sa nikdy nenaplňa, keď prestaneš veriť. Nádej mám, na tom zakladám. Nechcem nikoho pomôcť, všetko chcem dosiahnuť sám. Za seba môžem povedať, že ja sa nevzdávam, stále mám veľa snov, aj keď rany dostávam. Nezahadzuj šancu, nezabúdaj, musíš veriť. Keď to všetko dosiahneš, ten pocit nebudeš chcieť zmeniť. Majte sa pekne, Košice, boli ste perfektní. Všetci Košice! Košice! Všetci rytmus! Všetci... Takže, milí priatelia, kto má záujem o autogramiádu Patrika, tak sa pomaličky